Good morning. Good morning. You want to tell something? Just enjoying the ride. And banana. Can't wait to get me some milk. Maličky sa cítim. Thank you.
Budem teraz sedieť dlho. Čo by som si zabral toto? Ja toto neviem, zaješ na prsi. Ček, to bude cekať. Ale našli sme potlučí, v ktorom ešte je voda. A Ivan išiel prehnať kanón, z ktorého ten potlučí vyteká. Snaď mi niečo vyplaší. Ďalšie ránko. Čo? Čo je tu ďalšie ránko? Guten fucking Morgen. Dúfame, že posledná. Či ne? Ešte tu máme štvrtúky nabalené.
Nový deň. Začal celkom dobre. Ja myslím, že... Popoľovali sme a teraz meníme miesto. A to sme nechali, štruku sme nechali. Balíme. Balili sme sa a ideme. Absolutne inde. Čo? Ja hovorím, že ideme absolutne inde. Ja, kde robíš video? Zdrakuš, že povieš, že zafajčí. And a kitchen. Yep. Toto je bedroom. Everything else is a living room.